Moje master kúsky, mám ich aj na sebe, ale rada ich aj obmieniam a určite je to sako, tričko, džíny, blúzka a moje šiltovka, kabelka a moje topánky. Začneme asi kabátom, ktorý je dokonca môjho dizajnu a volá sa aj Veronika. Je to od Sandry Štefánek z Foxy Fur a je to dlhý kožený kabát s výpchávkami. Je to také oversize a mám ho veľmi, veľmi rada. Je to podľa mňa taký master kúsok a vydrží naozaj že dlhé roky, pretože je aj nadčasový. Ďalej sako, toto od Miška Kováčika je že nádherné. Musí mať čierne, ale toto je podľa mňa oživenie každého outfitu. Potom je to ďalej biela košela, ktorou určite nikdy nič nepokazíte, či už k džínom, alebo k čiernym nohaviciam, alebo aj k sukni, alebo môžete mať iba samotnú s nejakým opaskom, k tomu Včka. Podľa mňa dokonalý outfit na svete. Biele tričko, klasika. Podľa mňa každá žena by mala mať určite jedno biele, jedno čierne, s rukávmi, bez rukávov, s dlhými rukávmi. A keď ho obnosíte, ideálne, v ňom aj spať. Šiltovky, milujem, keď máte aj nejaké masné vlasy alebo nejaký účes, ktorý proste nechcete moc ukázať, tak šiltovka, ideálna vec. Ja ju nosím veľmi často, mám rada aj čiapky a mám ich naozaj veľa. Keď som môj nový prírastok, veľmi som chcela túto žaklimu z kabelku a našla som ju v takejto farbe. A myslím si, že oživí outfit úplne dokonale, pretože ja mám rada čierne, biele farby a skôr také zemité a toto je kúsok, ktorý v mojom šatníku má aktuálne veľmi výrazné miesto. V neposlednom rade sú to topánky, tieto sú veľmi špeciálne, pretože ich má aj Rita Ora. A musím povedať, že toto je posledný kúsok, ktorý tu je, lebo už sú všetky vypredané. Takže mali veľký úspech a tento leopard bude najbližšiu sezónu podľa mňa tiež modný hit. Takže dámy, leopard, lodičky. Na bežný deň, na príležitosť v rôznych farbách. Teraz je veľkým hitom brúsená koža. Ja mám v takomto olivovom doplnenie každého pekného outfitu, či už do práce alebo na spoločenskú udalosť. Ideál. Takže toto sú moje také kúsky, ktoré mám obľúbené vo mojom šatníku.